Ďakujeme vám, že podporujete evangelizačný projekt Misie Filmom, ktorý vyrobil aj toto hodnotné, katolícke a hlavne voľne šíriteľné video. Celý svoj kňazský život len betonujem a spovedám. Jak nedáš pozor, tak ťa pribetonujem alebo vyspovedám. 34 rokov furt, ešte som kňazom nebola, furt iba betonujem, spovedám, strašne veľa spovedám. A betonujem tiež furt v jednom kuse. A pozrime 10 Božích prikázaní, 3. Boží príkaz. V rómskej osade spomni si, aby si deň sviatočný svietil. Nesvietil, ale svetil. Čo to je? 3 bytosti. Boh, človek, pes. Ty nesi Boh a ty nesi pes. V nedeľu pozrieš hore, kto je nado mnou Boh. Pozriem dolu, kto je podo mnou pes. V nedeľu sa zastavím, pozriem hore, som menej jak Boh, preto ideš do kostola. Pozriem dolu, som viac jak pes, preto nepracujem. Menej jak Boh, viac jak pes, menej jak Boh, viac jak pes. Keď toto nezrobíš, tak zmizneš z povrchu zemského, jak veľké kultúry, tam, kde je dneska Mexiko, Majovia, Inkovia, Aztekovia, parádne stavby v pralese, pyramídy a nedých. Vtedy naše Slovensko sa pomaly rozvíjalo, oni vysoká kultúra zmizli. Ak nezastavíš v nedeľu, to ťa zničí. Ty si menej jak Boh, druhé je tvoje miesto. Preto do kostola. Odprosuješ, prosíš, ďakuješ, oslavuješ Boha. Preto do kostola. Ale si viac jak pes, nepracuje. Menej jak Boh, viac jak pes. Na to je nedeľa. Na to je nedeľa. Bol som v Amerike, v Chicagu a taký perfektný ten robotník hovorí, pozrite, pán farár, máme 450 kamionov. Mňa zobudia v nedeľu, hoci kedy, neviem, jak to mám robiť. A jak to robíte vy? Musím ísť o 2:00 v noci, o 3:00 v nedeľu, bo mi ma vyhodili z roboty. Ale potom ja v týždni idem si dakedy na omšu a nahradím. Viem, že to nie je nedeľa, ale Boh vidí, že to tak chcem. A viete, čo získam príplatky za nedeľu? Nikdy si nenechám pre seba. Dám pre chudobných alebo pre cirkev. 1 s hviezdičkou. 1 s hviezdičkou. Nič som nemohol dodať, len 1 s hviezdičkou. Vidíš? Ten duch, toto, čo Jožko povedal, to je rozhodujúci.